Tak tá otázka za milión je, že ako fungovať spolu, keď sme každý iný, a ako fungovať spolu, keď každý sme absolútne z iného cesta. A ako fungovať spolu v manželstve, v rodine, medzi priateľmi, aj v cirkvi. A niekedy to tak chceme možno, že uchopiť tak cnostne. Hovorí aj Biblia, že rob druhým to, čo chceš, aby druhí robili tebe. A možno, že k tomuto takto pristupujeme, že si na miesto toho druhého dosadíš seba a správa sa čo najlepšie k tomu druhému, ako by si sa sám k sebe správal. A ani toto nefunguje. Vôbec to nefunguje. A ten druhý robí to isté voči tebe. On si dosadí na tvoje miesto seba a správa sa najlepšie, ako vie, a nefunguje to. Míňame sa niekedy. Nie preto, že by Biblia klamala, keď hovorí, že rob druhým to, čo chceš, aby druhí robili tebe, ale tá pointa toho je tá, že pristupuj k druhým tak, ako ty sám k sebe pristupuješ. A ty sa hýčkaš, ty sa rozmaznávaš, alebo čokoľvek, aký si, tak to uchop a prídi tak za druhým človekom. Ale my, na to, aby sme mohli k nemu sa správať tak, ako my sami k sebe v zmysle toho najlepšieho dobra, ktoré si prinášame, my ho musíme poznať. A to robíme celú túto sériu. Táto séria je taká anatomická, pozeráme sa na anatómiu človeka, pozerali sme sa na niekoľko takých momentov. Jeden z nich je ten, že môžeme to dať, že každý zažívame svet inak a hovorili sme o temperamentoch, ktoré máme. Každý ho zažívame inak. My sa narodíme do tohto istého sveta a máme z neho iný dojem. Každý. A hovorili sme o tom, že musíme byť študentmi druhých ľudí, preto aby sme mohli milovať druhých ľudí. Ďalej sme hovorili, že každý zažívame Boha inak. Niekto pri chválach, niekto keď stojí pri chválach, niekto keď sedí pri chválach, niekto keď je dlhá kázeň, krátka kázeň. To je úžasné vidieť, že keď nám krátku kázeň príde nejaká skupina ľudí za mnou, že super, výstižné, krátke, super. A keď nám dlhú kázeň, niekto iný príde za mnou, že konečne to ako išlo viacej do hĺbky, že sme, už len v tom sme iní. Každý zažívame, zmierenie inak. Aj keď poviem prepáč, tak to prepáč je pre každého človeka úplne iné a musíme k tomu prísť ináč. A dnes budeme hovoriť o poslednej téme. Bolo náročné vybrať, že čo. Strašne veľa by sa dalo hovoriť, ale zvolil som tému tú, že každého poháňa niečo iné. Každého poháňa niečo iné. Každý z nás je hnaný úplne iným motorom. V starovekom Grécku existovali takéto masky herecké a tieto masky tam sa schoval nejaký živý človek, bolo úplne jedno, ako sa tvári, tá maska to urobila zaňho. Takže tá maska sa tvárila zaňho a dnes, keď hovoríme o tom, že človek má persónu, že človek nejak vyzerá navonok, tak sa to odvoláva vlastne na túto myšlienku tých gréckych masiek. My sme nejaké persóny, nejak sa tvárime, ale v skutočnosti v hĺbke duše prežívame niečo iné. Každý z nás je úplne iný. A to, čo dnes budeme riešiť a čoho sa dotkneme tým dnešným modelom, lebo znova chytíme, nechcem prezradiť, nejaký model do ruky, tak tento model bude pozerať na to, že čo sa skrýva za tvojou maskou, ktorú máš. Je to hlboko biblická pravda, keď si spomenieme na proroka Samuela, ktorý dostal za úlohu ísť a nájsť budúceho kráľa Izraela, pomazať ho a išiel za Izaiom, tak tam vidí nastúpených tých jeho synov a na základe toho, čo sa javí navonok, tak prorok Samuel má nejakú preferenciu a niečo sa mu zdá, že tento by bol vhodný, alebo tento by bol vhodný ako budúci kráľ. Tohto pomažem. A v tom Boh prevraví Samuelovi, hovorí mu slova, nehľad na jeho zovňajšok a vysokú postavu, tak zrovna pozeral na tú fyzickú statnosť, to nie je ten pravý. Ja neposudzujem tak ako človek, ten si všíma zovňajšok, Hospodin si však všíma srdce. Hospodin si všíma srdce. To je leitmotív celej Biblie. To je, že Boh ide priamo k srdcu, ide k tomu, kto si naozaj. Nie je to, kto sa tváriš, že si, ale kto si naozaj. A kým temperamenty hovoria o tom, že čo robíme navonok, a keď sme hovorili v tej prvej epizóde o tom, že každý sme iná farba, tak kým toto komunikuje, čo robíš navonok, či si extrovert, introvert, na ľudí zameraný, na súkromie zameraný, tak dnes tá téma bude, že prečo sa správaš, ako sa správaš. Nie, že čo robíš, ale prečo to robíš. Prečo tak konáš. A prídeme k takému starobilému nástroju, ktorý niektorí tvrdia, že to je kresťanský starý nástroj, že to siaha do histórie až k púštnym otcom. Niektorí hovoria o niečom úplne inom. Má taký trošku desivý názov, volá sa Enneagram. Všetko, čo končí na gram, znie podozrivo, nie? Ale je to Enneagram. Ennea je 9. Hej? 9. A gram znamená útvar. Hej, to je po grécky 9-bodový útvar. Je to 9
vnútorných motivácií človeka, ktoré ľudia majú. A samozrejme, ako väčšina týchto typologických vecí osobnostných, nemá to neviete to dokázať, ale že to takto je, neviete to zmerať prístrojmi, ale ľudia, ktorí pracujú s týmto nástrojom, tak hovoria, že je to až desivo presné a výstižné. Je veľa tých adaptácií, tých kníh je niekoľko, tuto vydalo vydavateľstvo, ktoré vydáva aj naše knihy s Chosem, tak to tuto máme a je dobrá, akože mne sa veľmi páči, je to od, môžeš to ešte späť, o jeden krok dozadu, od Jan Morgan Cron a Susan Stable. Rohr to nazval dokonca jeho knihu, že 9 tvári duše. On hovorí o tom, že my máme nejakú dušu, nejakú motivovanú, niečo v nás žije, ten malý mimozemšťan, že niečo v nás žije, tá duša a máme 9 rôznych tvárí a on opisuje, že každý fungujeme ináč. Odporúčam ako čítanie na leto. Ešte odporúčam jednu knihu dnes. A dávam ako príklad, že predstavte si 3 ľudí rôznych na pracovisku. Všetci traja podávajú extrémny výkon, pracujú dlho do noci, usilujú sa o postúpenie v rámci organizácie. Čiže navonok pozrieme na 3 rôznych ľudí v tej istej organizácii, vyzerajú absolútne rovnako. Usilovní, snažia sa, chodia za šéfom, chcú akože niekde postúpiť. A keď pozrieme pod ich masku, keď ju odokrieme, tak zistíme, že tam je rôzna motivácia. A môžeš teraz dať ten ďalší slajd. A dám 3 príklady. Ten prvý typ perfekcionista tam nedrie kvôli peniazom. Ale viete, prečo tam drie? A radšej potiahne na čas? Lebo nemôže ustať chaos. Nemôže ustať to, že v tej firme to nefunguje, ako by malo a radšej potiahne hodinu navyše zadarmo, ale sa vráti na druhý deň a bude sa môcť na to pozerať. Má vnútorné vnútkanie robiť veci správnym spôsobom. Vidím úsmevy. Iný typ, napríklad 3, výkonnostný, pracuje preto, lebo podvedome uveril istému klamstvu, že milovaný a prijatý bude len vtedy, ak bude úspešný a zožne potlesk. Na smrť sa bojí zlyhania. Všetko len nie je zlyhať. Tak budem dreť a chodiť do roboty, aby ma pochválili, lebo ak ma pokarhajú, tak to nedám. 3. typ nosí mobil na dovolenku a pracuje. Hej? Niečo o tom viem. Takže dám 8, bojovník. Bojuje o vrcholovú pozíciu z jediného dôvodu, aby bol dostatočne silný a zabezpečil si, že ho nikto iný nebude môcť kontrolovať, zneužiť alebo zradiť. Hej, že 8, jeho motivácia, prečo pracuje, je tá, aby on mal všetko pod kontrolou. 3 nemusí mať pod kontrolou. 3 chce, aby ho šéf pochválil. A 1, jemu je to celé jedno, on chce, aby bol poriadok. Takže my, a o tom budeme dnes hovoriť, chcem ísť do toho naozaj trošku viac do hĺbky a nenechať to len tak, lebo ja som odporúčil knihu, ale kto má čas čítať knihy, že? Takže ja viem, že niektorí, ja by som bol strašne rád, keby toto bolo niečo, čo si aspoň odnesieme v sebe, aby sme iba nehovorili o tom, že milujme sa navzájom a odpúšťajme si, ale aby sme mali odpoveď na to, že čo to ale znamená. A pozrieme teda na tento nástroj viacej do hĺbky, aby sme neriešili ľudí iba podľa toho, ako sa správajú, ale snažili sa porozumieť ich, ale hlavne svoje duši. Takže pokúsim sa to nespraviť veľmi vyčerpávajúco, ale dostatočne na to, aby sme pochopili pointu. Takže Enneagram formuje tie naše duše okolo takých 3 silných centier. Vidíme, že sú tak farebne zjednotené. To je to triáda brucha alebo inštinktov, to sú typy 8, 9, 1 a ich maska má silnú motiváciu, hnev, ktorý ešte rozoberiem, a riešia otázku spravodlivosti, kontroly a hraníc. Potom je triáda srdca, pocitov, to je tá ďalšia. Ich maska zápasí s hanbou a obrazom samého seba. Ľudia zameraní na vzťahy. Vytvárajú si imidž, ktorý je dobrý na verejnosti. A majú pocit, že pokiaľ ten imidž si nevycibria, tak nebudú hodní lásky. Potom je triáda hlavy, rozumu a hnacím motorom je strach a úzkosť. A bezpečie v živote hľadajú tým, že hromadia vedomosti, poznanie, stratégie, analýzy, katastrofických scenárov a plánovania vecí. Takže tieto 3 triády, hlava, srdce a Angličania to volajú, že guts, ale to není, že brucho, to je vyslovene, že nejaká intuícia, ale oni, akože niektoré národy to tak označujú, že to je tu niekde v tejto oblasti, že hlava, srdce a že cítim to v kosti, hej, že cítiš to, tak to je tá 3. triáda. A dobre, jednotka perfekcionista je eticky zanietený, spoľahlivý a poháňa ho túžba žiť správne a zdokonaliť svet.
a vyhnúť sa chybám a hanbe. Častokrát mnohí CEOs firiem, riaditelia sú perfekcionisti. A len tak pre ilustráciu, Andy Stanley, kázateľ veľkého zboru v Amerike, on o sebe povedal, že patrí do jednotky v nejakom podcaste. On neustále vylepšuje. To je vylepšovanie. To je to ťa ženie, že chceš vylepšovať. A pri každom z tých 9 bodov máte také, že posvetená a dobrá stránka a potom máte tú temnú stránku, keď to neposvetíme. Že kde nás to akože dá dolu. Darca je poháňaný túžbou byť milovaný, potrebný, vyhnúť sa pripusteniu si vlastných potrieb. Takže darca je niekto, kto si všíma stále druhých a robí všetko pre druhých a hlavne nemyslí na seba. Že môže dopadnúť aj dobré, aj zle. Súťaživec je trojka, je zameraný na úspech, to je duša, ktorá je najviac oceňovaná v našej kultúre také kapitalisticko-výkonovej. Súťaživci sú tí, ktorým sa tlieská za to, že sa ničia v živote. Že obetovali rodinu, že si zdravie zničili, ale vybudovali firmu. Hej, že to je to, čo sa dnes cení. Sú zameraní na úspech, vedomí si svojho imidžu, nastavení na produktivitu, poháňaho byť potreba byť úspešný, alebo aspoň tak pôsobiť a vyhnúť sa zlyhaniu. Hej, bereme si prácu na dovolenku. Lebo aby sme nezlyhali, lebo čo tam po dovolenke, ale dôležité, aby práca bude výsledkom nášho života, ktorým sa preukážeme. Si myslí trojka. Teraz ideme k srdcu. Romantik štvorka je kreatívny, citlivý, náladový, poháňaho potreba byť pochopený a prežívať svoje zosilnené emócie a vyhnúť sa obyčajnosti a všednosti. Takže ak si štvorka, tak možno, že... Čo som povedal? Štvorka, hej. Ak si štvorka, tak možno, že máš chuť sem ráno prísť s fialovou hlavou a proste piercingom takým, že sa bude lesknúť do týchto reflektorov, aby si nebol jak všetci ostatní. Len preto, že máš túžbu sa odlíšiť, že to je tvoj drive, že byť v živote iný a nemáš rád všednosť. Máš silné emócie, veci prežívaš emotívne, vnímaš Boha cez umenie. Že prídeš a obrazy k tebe hovoria, filmy k tebe hovoria, knihy k tebe hovoria. 5 je pozorovateľ, to je analytik, stráži si súkromie, poháňaho potreba získať vedomosti, šetriť energiu a hlavne nebyť závislý od druhých ľudí. Všetko si v živote zariadiť. Lojalista často premýšľa nad tými najhoršími možnými scenármi. Poháňa ho strach a hlboká potreba bezpečia. Je prakticky vtipný, oddaný. Že len aby v živote sa niečo nestalo zlé a aj kamarát so všetkými. Čo tam máme? Nadšenca, 7. Zábavný, spontánny, dobrodružný a poháňa ho potreba byť šťastný, plánovať si stimulujúce zážitky a vyhnúť sa akékoľvek bolesti. Hlavne nech je živo. Bojovník, poháňa ho potreba byť, to sme v tej triáde hnevu, poháňa ho potreba byť silný a vyhnúť sa pocitom slabosti alebo zraniteľnosti. Bojovník, keď príde na skupinku a spýtajú sa ho, že ako prežíváš zlyhanie nejaké, tak nechápe, o čom hovoríte. To nie je niečo, čo bude rozoberať. Bojovník ide dopredu a ženie ho hnev. Mnohí startupisti majú v sebe bojovníka, pretože že mnohé projekty vznikajú z hnevu, výkrikom, že nech mi nikto nehovorí, že toto sa nedá urobiť. A ja vám ukážem, že sa to dá a vznikne startup. Že istá bojovnosť. A mierotvorca poháňa ho potreba udržiavať pokoj, splínuť s ostatnými a vyhnúť sa konfliktu. Hlavne nech je klídek. A to je životný motív. Čokoľvek sa deje, tak nech je pokoj. Nech je pokoj. Že dajte mierotvorcovi vyriešiť dilemu s touto klimatizáciou, či tu má byť teplo alebo zima, tak sa zblázni. Nevyhovie nikomu. To musí bojovník vyriešiť, ktorý povie, že takto to dáva zmysel, takto to bude, bum. Čo sa stalo, zalepili sa, nedá sa to ovládať, ja viem, no. Takže, že každého ženie niečo iné. Dobre je vedieť aj to, že tam existujú isté krídla, to sú tie čiarky medzi tým, pretože je tam taký zvláštny tvar, že my keď sme v strese alebo v bezpečí, tak sa ešte uchylujeme k niektorému z našich krídel, ktoré máme. Že môžeš byť dominantná trojka, ale v čase bezpečia sa uchylíš, nie že uchylíš, ale ťa to akože tak natiahne k dvojke, čiže si výkonový na výkon zameraný človek, ale keď je dobré asi v bezpečí a v pohode a nič sa nedeje, tak si veľký grant voči ľuďom okolo seba. Ale keď si v strese, tak ťa to krídlo natiahne niekde úplne inde a môžeš tým krídlom čerpať z triady hnevu. Napríklad, že môžeš byť akože násilne ťahať a tlačiť veci dopredu.
Dokonca v tejto knihe tvrdí autor, že každá z tých 9 duší má hriech, ku ktorému inklinuje. Jeden perfekcionista k hnevu, lebo ho hneva, že svet nie je dokonalý. Čo tam máme? 2, to je darca k pýche, pretože naplňujú potreby druhých a to sa stáva ich identitou. Majú pocit, že iba oni vedia, čo je pre druhých najlepšie, tí druhí to nevedia. 3, výkonová, to je klam. 3 si cenia viac niekedy ten výkon ako podstatu veci. 4, k závisti, to je tá kreatívna. Môžu závidieť iným, že sú výnimočnejší alebo unikátnejší. 5 k lakomstvu, lebo hromadia veci. 6 k strachu, pretože si predstavujú najhoršie scenáre a strach ich paralizuje. 7, to je tá taká pôžitkárska viacej, tak tá môže mať obžerstvo v rôznom význame toho slova. Nikdy nemá upokojené svoje túžby. 8, žiadostivosť, pretože sú veľmi intenzívne. A 9, lenivosť, pretože pokoj niekedy môže viesť k lenivosti. Že každý máme niečo v sebe, niečo, čo nás ženie a niekedy tu môžeme v nedeľu byť ako absolútne podobní, rovnakí ľudia, spievame tú istú pieseň, stojíme pri nej, pekne sme oblečení na nedeľu, ale vo vnútri v nás žije pod tou maskou, pod tou personou žije niekto úplne iný. A niekedy máme pocit, že tie veci, kde nám troskotajú a škrípu vzťahy, že problémom sú tie externé veci. Hej? A častokrát to vôbec nie je o tých externých veciach, ale niečo hlboko v nás. Že možno, že žiješ s človekom, alebo si v práci s človekom, ktorý je 8, je bojovník a začne kričať zrazu a ty máš pocit, že je agresívny, že ťa nemá rád a on pritom iba jeho to motivuje. Že pre neho to nie je zastrašovanie, pre neho je to budovanie intimity tým, že zvýši hlas. Čudné, že? Ale to tak je. A tuto háda môžem prezradiť na Eda. Som ho zobral na bicykel. Čo Edo? Prezradíme. Som ho zobral na bicykel a taký, že rýchlo vybehneme na Lietavský hrad a dole. Hovorím si, no tak nepôjdeme po Koreňoch hore, tak ako ja chodím po tej turistickej ceste, že pôjdeme naokolo, ale aby sme nešli po cestách, tak nájdem cez les nejakú skratku. Samozrejme asi taká skratka ako Miloš, keď robil s nami skratky kedysi, že po 20 minútach šlapaniach si uvedomujem, že som mal ísť po tých koreňoch radšej. Že fakt zle. A iba, ja som už bol pred Edom o jednu zátačku, iba počujem hromženie také. A tak hovorím mu, že poďme dole teda. On, nejdeme dole, ideme hore. Tak tlačíme hore, zase počujem hromženie. A tak hovorím, tak nie, musíme ísť dole. Tak ideme dole a potom už proste to bola dráma a mojou chybou. A potom sa ho pýtam, už keď sa to upokojilo, že Edo, že čo si tam tak hromžil? Však si chcel ísť hore, tak čo si hromžil? A on mi hovorí, že mňa to motivuje. Mi to pomáha podávať lepšie výkony. Tak už viem, že nemám si to všímať. Ale my keď nepoznáme, že čo nás motivuje, že čo je v našom vnútri, tak my pozeráme na tie externé veci a sa deštruujeme navzájom. A preto to, k čomu by nás malo viesť, láska k druhému a pravda toho, že každý máme iný vnútorný motiv, tak sú 2 slova. Jedno je sebapoznanie a druhé súcit. Sebapoznanie a súcit. Mních Thomas Merton k tomu sebapoznaniu povedal, že predtým, než sa môžeme stať inými, teda stať tými, kým skutočne sme, musíme si uvedomiť skutočnosť, že človek, za ktorého sa tu a teraz považujeme, je v najlepšom prípade podvodníkom a cudzincom. On narážal na to, že to, za koho sa my považujeme, ako sa prezentujeme, aký sme návonok, to je iba persona, to je iba maska, ako niečo hlboko v nás častokrát je úplne iné. A až keď si to uvedomíme, až keď to vieme pomenovať, až keď si to zoštudujeme a vieme prstom ukázať, že áno, ja viem, že mňa v živote motivuje strach a kričím zo strachu a rozhodnutia robím zo strachu a ku vzťahom pristupujem zo strachu, že niečo stratím. Až keď toto viem pomenovať, až potom sa môžem stať tým, kým som. Pokiaľ to pomenovať neviem, tak neviem vlastne, na čo mám ukázať prstom vo svojom živote. Tým sa zaoberal aj Calvin, že keď prídeš bližšie k sebe, až vtedy vieš prísť bližšie k Bohu. On sa veľa zaoberal srdcom človeka a povedal, že jedine, keď prídeš bližšie k sebe, vieš prísť bližšie k Bohu. Tak to je jedna, že seba poznanie, ale druhá vec je súcit a Majo ma pred začiatkom dobre upozornil na to, že súcit nie je to isté, čo empatia, pretože aj diabol v ráji bol veľmi empatický.
a empatickým spôsobom hovoril s ľuďmi. Súcit je ešte iná liga. Empatia je schopnosť popísať to, čo druhý prežíva, ale súcit je schopnosť žiť život jeho očami a urobiť niečo pre jeho dobro. A vo svete našich motivov súcit je tá druhá časť. Tiež istý mysliteľ povedal, že to je o veľkom a malom srdci voči druhému. Že keď sú naše srdcia malé, tak naše porozumenie a súcit sú obmedzené a my trpíme. Nedokážeme prijať ani tolerovať iných a ich nedostatky a vyžadujeme od nich, aby sa oni zmenili. Ale keď sa naše srdcia zväčšia, tak tieto isté veci nám už nespôsobujú utrpenie. Lebo máme veľa porozumenia a súcitu a dokážeme iných objať. Príjmame ich takých, akí sú a práve vtedy majú šancu na premenu. Ak patríš do niektorého z tých 9 kútov, tak to vždy budeš. Ale môžeš byť prijatý a akceptovaný a posvetený, že ťa to nedeštruuje, alebo môžeš byť neprijatý, nepochopený a zároveň zanedbaný vnútorne. A preto je strašne dôležité aj pri týchto 9 kútoch duše hovoriť o seba poznaní a o súcite. A to nás vedie k najväčšej výzve, ktorú tu máme, a to je pozvanie sňať si masku pred živým Bohom. Sňať si masku pred Kristom. Že keď hovoríme v cirkvi o zrelosti v Kristovi, tak hovoríme o tom, že strácame falošnú tvár a prestávame sa vyhovárať vetou, že ja som taký, zmierte sa s tým. Alebo človeka ako ty nechcem nejak ani riešiť v živote. Zrelosť v Kristovi pracuje s myšlienkou a možnosťou, že sa stretneme spoločne pred Kristom a spoločne dáme dolu svoju masku. Že strašne, ja už som to tu veľakrát spomínal, ale strašne sa mi páči scéna z Pelišiek, kde je ten cholerický manžel, ktorý zjape na tú svoju manželku, to není pekné, ale v istej chvíli mu to dojde, že to nemá robiť, lebo ona tam štikutá. A on jej povie, ja viem, tak sa upokojí, sadne si a hovorí, ja viem, ty si chorá. A ja tiež. Že on mal posttraumatický syndrom, lebo bol väznený nacistami. A pekne to zhrnul, viem, že si chorá a ja tiež. A to je krásna, mne sa veľmi páči tá scéna, kde je to veľmi podobné k tomu, k čomu sme pozvaní prísť pred Kristom spolu, ako sme ľudia a povedať, že ty si taký a ja tiež. Že sme vyčerpaní a zo seba aj z druhých, častokrát preto, že hráme nejakú hru, ktorú nemáme šancu hrať dlhodobo. Ježiš, ešte prídem, rozmýšľam, že v akom poradí. Hoď mi to prosím ťa o 2 slajdy ďalej na ten biblický text. Ježiš povedal veľmi vzácne pozvanie, hovorí, že poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Veď moje jarmo je príjemné a bremeno ľahké. Viete, tých stratégií na to, ako fungovať ako ľudia, môže byť veľa, môžeme čítať zaujímavé články od denníka N až po postoj cez neviem čo. Takže dobre. Ale to, k čomu sme pozvaní Ježišom, je ešte z iného cesta. To je ešte iný druh pozvania na cestu za ním, kde on hovorí, že poď za mnou, poď po cestách, ktoré ja mám pre teba pripravené a objavíš, že tvoja duša nachádza odpočinutie. Objavíš, že to je cesta, na ktorej môžeš si to priznať, že takýto som, toto sú moje životné motívy a dávam to pre teba, Bože, a zároveň príjmaš druhých, ktorí to kráčajú s tebou. Druhá kniha na toto leto, to môžeš teraz dať o krok späť, je Neuveriteľné evanjelium od Dodsona. Strašne dobrá oči otvárajúca kniha, pretože niekedy k evanjeliu pristupujeme s takou jasnou formulkou, že to je tá naučená formulka, že evanjelium je to, že si Boh stvoril dokonalý svet, ktorý už je nedokonalý a sme vzdialení od Boha a Boh ti odpustil, lebo zomrel na kríži a keď to uveríš, tak ideš do neba. Že taká tá základná evanjelikálna formulka a on hovorí v tej knihe, že pozrite, že jadro tejto zvesti akože áno, ale to ide o mnoho hlbšie, že keď ti je povedané, že je ti odpustené, akože nie so všetkými vami to niečo robí. Bo nie všetci prežívame vínu. Nie každého je to životným motorom vína. A Dodson hovorí, v tej prvej časti knihy teda rozoberá, že čo je podstatou evanjelia a potom hovorí o vstupných bránach k Bohu, cez rôzne
podoby evanjelia. A napríklad hovorí, že ak si človek, ktorý bytostne hľadá, jeho motiváciou je to, aby ho neustále ľudia potvrdzovali, aby mu neustále dávali poďakovania a pochvaly. On hovorí, že Boh k tebe prichádza s evanjeliom adopcie. Hovorí, že ty nemusíš Bohu tohto vesmíru nič dokazovať, ty si prijatý ako jeho syn a dcéra. Čo znie takto povedané iba ako fráza, ale ak to domyslíš, ak to premedituješ, ak pôjdeš niekde a toto domyslíš do hĺbky, tak bez ohľadu na to, či ťa niekto chváli a nechváli, ak toto je pre teba dôležité v živote, ty si prehlásený kráľom tohto vesmíru za jeho rodinu, za jeho človeka, za jeho ľudí. Aké väčšie vyznamenanie môžeš dostať? On hovorí, že ak naopak tvoja maska je tá maska strachu, alebo ten motív strachu a zúfalo hľadaš nádej, tak on hovorí, že evanjelium hovorí o novom stvorení. Hovorí, že Boh dáva nové začiatky. Niekedy to tu spievame, že ty mi cestu tvoríš tam, kde cesta nie je. Že to je pravda o Bohu, že on prichádza do tých najzlomenejších, najrozbitejších vecí, prináša nové začiatky a to môže byť našou nádejou. Len opäť, keby to niekoho zaujímalo, asi 2 alebo 3 týždne dozadu vyšiel na YouTube channeli Diary of CEO rozhovor s Johnom Lennoxom a spovedal ho jeden taký ateista. A on tam má zaujímavých hostí. On tam mal J.D.ho Vanca, viceprezidenta a teraz kadekoho zaujímavého. Má tam Johna Lennoxa, ktorý je apologet. Na konci života už, ja som bol aj s Chosem na jeho workshope na jeseň a on nám tam hovoril, to bol uzavretá skupina ľudí. A on hovoril, že ja som svoje dobojoval v živote, teraz je to na vás. Akože on má posledné dni svojho života, alebo roky, a dokázal sa ako matematik, profesor na Oxforde, proste brutálna bedňa. A teraz on je v tom rozhovore s tým Stevenom Bartlettom a hovoria o Bohu, o AI, neviem o čom všetkom možnom. A na konci toho hodinového a pol rozhovoru ten Stephen hovorí Johnovi, že bez ohľadu na to, aké brilantné myšlenky si mi tu vravel, tým najväčším svedectvom Boha v tvojom živote je pokoj, s ktorým to hovoríš. Ten pokoj, ktorý z toho vyžaruje. A hovorí ten Steven, že a všimol som si to nielen u teba, ale aj u iných kresťanov, ktorými sem chodia. Že to je vaša charakteristika, ten pokoj. A bolo to veľmi kontrastné, lebo hodinu predtým hovorili o katastrofách, ktoré hrozia v technologickej spoločnosti a čo všetko sa môže udiať. A on hovorí, že ale ide z teba nádej. A toto je jedna z podôb evanjelia, alebo jeden z hlasov evanjelia, že je nádej. Ak tvoja duša je osamelá, hľadá hlbokú intimitu a nedostáva sa jej, tak je dôležité si pripomenúť, že sme zjednotení s Kristom. Nie len adoptovaní, nielen nám dáva nové stvorenie, ale sme s ním zjednotení, že niekde bytosti duše sa s ním dotýkame. Kde Boh nás v Kristovi pozná do hĺbky, takého, aký sme. A posledná taká brána je o to ospravedlnenie, že niekedy možno, že nevieš samého seba prijať a si dobre vedomý svojich zlyhaní a jediné, čo potrebuješ, aby si počul, že ti niekto odpúšťa, že ťa má rád, že je to všetko OK. A vtedy v Kristovi ty sa stretávaš s Bohom vesmíru, ktorý takýto je. Že zobral svoju vinu na seba, aby ty si sa nemusel obhajovať. A môžeš dať späť ten verš o jeden krok dozadu, či dopredu, prepáč. Hovorí, že prídite ku mne, ktorí sa namáhate, ste preťažení, ja vám dám odpočinúť. Nájdete odpočinutie pre svoje duše. Tvoja duša a duša človeka veľa teba ste utrápené duše, pokiaľ odpočinutie nenachádzate v Kristovi. A Kristus pozýva, že poď. A možno, že si hovoríš, že OK, toto je, Janči hovoríš, z duše presne toto zažívam a možno, že si hovoríš, že toto nezažívam. Ani by som nemohol, ani sa to nedá, už som to s Ježišom skúsil. A ja sa pýtam, že či naozaj si to skúsil. A chcem adresovať to, že častokrát kresťanstvo, naše kultúrne, európske kresťanstvo je to, že Boh je taká magická bytosť, ktorú si svojimi rituálmi kresťanskými nakláňam na svoju stranu a chcem, aby mi proste splnil všetky moje sny, túžby, plány, vízie. Je to iba svätejší spôsob manifestácie a teórie manifestácie v živote. Ale to, o čom hovorí Ježiš, keď hovorí, že poď za mnou a nájdeš odpočinutie duše, to je cesta pokory, kde ja sa vzdávam toho, kým som a objavujem, že kým som v Bohu. A je to cesta, ktorá je objavujúca, je objavná. Pre mňa bolo oslobodzujúce zistiť v živote, že Jano, ty si trojka. Je to tak vyšlo krásne. Ja vám prečítam niečo o trojke, nech hovorím o sebe. Ja vám to znova postnem do Discordu. Jak som minulý postol test, tak vám postnem. A tu je pocit, že aké je to byť trojkou, hej? Tu je na úvod kapitoly. Tak.
Je pre mňa dôležité, aby som pôsobil ako víťaz. Tí, čo ma poznáte od malička, rád vchádzam do miestnosti s vedomím, že na prítomných urobím výborný prvý dojem. Dokázal by som presvedčiť Billa Gatesa, aby si kúpil môj MacBook. Kľúčom k môjmu šťastiu sú efektívnosť, produktivita a prvenstvo. Nemám rád, keď ma ľudia brzdia alebo spomalujú. Aj do kýve, že hej. Viem, ako prikrášliť zlyhanie tak, aby vyzeralo ako úspech. V každej situácii by som radšej viedol, ako nasledoval. Som až príliš súťaživý. Dokážem nájsť spôsob, ako si získať prakticky kohokoľvek a nadväzať s ním vzťah. Som svetovým šampiónom v multitaskingu. V každej chvíli ostražito sledujem, ako na mňa ľudia reagujú. Nedokážem si nebrať prácu na dovolenku. Je pre mňa ťažké pomenovať svoje pocity, v prípade sa k ním prehrabať. Nerad hovorím o svojom osobnom živote. Niekedy mám pocit, ako keby som všetko len predstieral. Veľmi rád si určujem merateľné ciele a dosahujem ich. Som rád, keď druhí ľudia vedia o mojich úspechoch. Páči sa mi, keď sa ocitnem v prítomnosti úspešných ľudí. Neprekážajú mi skratky, ak si s nimi zefektívnym cestu do cieľa. A posledné ľudia mi vravia, že neviem ako a kedy prestať pracovať. No. Niečo z toho ma tak poznáte a niečo z toho už ma tak nepoznáte. Lebo som sa vydal na cestu za Ježišom, ktorá je transformatívna. A už taký nie som. A zaujímajú ma aj úplne iné veci, ako tam sú vymenované. A pamätám si obdobie môjho tínedžerstva. Bol som na jednom takom tábore, ktorý organizovali Levičania pravidelne každý rok a povedali mi, vždy na konci tábora bolo také hodnotenie toho, že ako sme tam my ako účastníci boli a čo na nás tí vedúci vypozorovali. A pamätám si, že jeden rok jeden z tých vedúcich teda sa dostal až na moje meno a hovorí, že nevieme, čo sa stalo cez uplynulý školský rok, ale toto leto si nebol súťaživý hlava, nehlava. Že toto leto si to doprial ostatným. Že niečo sa zmenilo. A to je to, čo sa deje postupne, keď to, kto sme tú našu dušu so všetkým krásnym, čo je v tej duši, aj so všetkým nebezpečným, čo tam je, keď prinesieme pred Božiu tvár a ona nás premení. A preto je tá otázka, či si to naozaj skúsil, že či si iba Boha zavolal ako trojka, že náplň moje plány, stretnem sa s úspešnými ľuďmi, všetko budem víťazne robiť, alebo si toto dal pred Boha a povedal si, že takýto som, rob so mnou niečo. Lebo ak niečo so mnou neurobíš, tak zničím seba a zničím svoje okolie. Krásne je to tam pre každú dušu. Takže Boh nepotrebuje tvoju vyleštenú masku vôbec. Keď pochopíš, že on miluje tvoje vyčerpané srdce, ktoré sa pod ňou skrýva, nájdeš slobodu pre seba, ale aj súcit pre masky ľudí okolo teba. Takže mám také 3 výzvy na záver a tým končím. Prvá výzva je pre teba. Zodpoveď si úplne úprimne, že aký motív ťa poháňa. Že nedávaj už na to náplaste v živote, pomenuj to. Poháňa ma to, alebo to a je to tak. A modli sa a spýtaj sa Boha, že Bože, cez akú bránu chceš ku mne vstúpiť? Čo to bude? Druhá výzva je pre tvoje vzťahy. Keď si s niekým, kto sa nespráva tak, ako by si chcel, ideálne, tak pamätaj na to, že Ježiš nezačínal poučovaním, ale začínal záujmom od druhého človeka. A objavte spolu s tým človekom vedľa teba, že čo sú jeho motivácie, ktoré ho ženú a čo on potrebuje. Takže to je druhá výzva. A tretia je, že začni klásť nové otázky v čase konfliktu. Prvá otázka je, že Pane, čo sa skrýva pod maskou v tejto chvíli? Čo nás poháňa? Modlí sa, že pomôž mi spočinúť v tvojej láske a pomôž mi mať súcit, nie empatiu, ale súcit s človekom oproti mne. Tak to je moje prianie aj taká výzva na konci celej tejto série, že nevzdať to a hlbať a hľadať a ísť do toho s Pánom Bohom, ktorý ťa pozná v takej situácii, v akej si a chce ťa ňou previesť. Aby to, čo z teba jedného dňa zišlo, je diamant. Viete, aký je rozdiel medzi diamantom a zirkonom? Zirkon je umelo vyrobený, podobá sa to na diamant, stojí veľmi málo peňazí, je dokonalý. Keď ho otvoríte, štruktúra je dokonalá. Viete, podľa čoho spoznajú odborníci to, že diamant je diamantom? Rôzne veci, okrem iného, diamanty majú svoje kazy, ktoré vznikajú práve tým procesom, ako vzniká diamant, že je hlboko pod zemou, natlačený, pod tlakom, pod teplotou, nejaké uhlie, ktoré sa premenilo proste na diamant. Tak tá výzva je, že prinášajme dláne plné uhlia k Pánu Bohu a nebojme sa toho, že on z toho vytvorí pekný diamant jedného dňa.